Mám rada tieto decembrové vysielania kvôli prekrásnemu adventnému venčeku a kvôli zapaľovaniu sviec na ňom, lebo to máme možnosť robiť iba 4 krát v roku. Milí diváci, prajem vám dobrý deň a príjemnú prvú adventnú nedeľu. Ak ste si náhodou nepripravili adventný veniec, my vám čoskoro ukážeme, aké sú trendy v aranžovaní a možno sa vám ihneď zrodí idea o tom, ako aby ste si to urobili. Budeme však hovoriť aj o podpore poľnohospodárom na lokálnej úrovni. Predstavíme najnovšiu zbierku poézie našej poetky Kataríny Hricovej. Odvysielame druhú časť rozhovoru so spoluobčiankou Katarínou Forgáčovou. Pred týždňom zasadal festivalový výbor rozospievaného sriemu, ktorý odznie práve dnes v našom meste, a pred týždňom sa na staropazovskej evanjelickej fare uskutočnil koncert zboru Tilia. Skrátka, toľko na úvod tohto dnešného vysielania. Želám vám nerušené a príjemné sledovanie. V pondelok boli v Starej Pazove podpísané zmluvy o udelení nenávratných finančných prostriedkov na investície v poľnohospodárstve. Spolu bolo podpísaných vyše 100 zmluv a o tom je náš prvý príspevok. Obec Stará Pazova vyčlenila v tomto roku z rozpočtu 10 miliónov dinárov na investície v sektore mlieka, mesa, ovocia, hrozna, zeleniny, kvetov, tiež v oblasti roľníctva a včelárstva. Ide o nenávratné finančné prostriedky a spolu bolo podpísaných vyše 100 zmluv. V oblasti včelárstva 18 a 89, v ďalších spomenutých oblastiach poľnohospodárstva. Najviac sa konkurovalo pre kúpu prívesných strojov. Mária Fab potrebuje postrekovač umelého hnojiva a na súbehu sa o prostriedky uchádzala po druhý krát. Znamená, že nám je to dobre prišlo, ako poviem. Povedali ste, že už ste po druhý krát konkurovali o tieto prostriedky, teda budete aj do budúcna? Áno, áno. Kedykoľvek budeme môcť. Veľa nám znamenajú v každom ohľade, zhodom okolností na terajšiu situáciu, aké sa nachádza poľnohospodárstvo, takže to má veľký význam za nás. Toto kam je tretíkrát, že konkurujem, aj znamená, doteraz som vždy dostal, keď som konkuroval. Znamená, myslíš ma tie argumenty, aby si dostal to všetko. Ja obrávam okolo 10 hektárov. Nemáš poľnohospodárske gazdovstvo? Poľnohospodárske tých 10 hektárov mojej zemi pod arendu neberiem nič, ani nedávam pod arendu. Prvýkrát som teraz a budeme do budúcnosti. Zmluvy poľnohospodárom slávnostne odovzdal predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović. To je čistá donácia opštine, tako da verujem uz ovo što je država i ministarstvo poljoprivrede dodeljuje poljoprivrednicima, i opština se uključila da iz svojih sredstava dodeli 10 miliona rasporedi na poljoprivrednike koji su konkurisali za nabavku opreme u poljoprivredi. Želaním predsedu je, aby z roka na rok rástol tak počet poľnohospodárov, ktorí požiadajú o subvencie, ako aj výška rozpočtu určená na tieto účely. Už na budúci rok sa plánuje z rozpočtu 15 miliónov dinárov. V deň premiérneho vysielania tejto relácie v Starej Pazove odznie 21. ročník festivalu Rozospievaný sriem a v minulú nedeľu stretli sa členovia festivalového výboru, ktorého sa zasadnutie praktikuje vždy pred novým podujatím a keď sa súbežne organizuje aj generálna skúška spevákov. Festivalový výbor rozospievaného sriemu mal svoje zasadnutie tradične v ústretí novému ročníku festivalu. V poslednú novembrovú nedeľu do Starej Pazovy precestovali predstavitelia siedmých sriemských prostredí. Minútkou ticha prítomní na začiatku vzdali úctu zosnulému Jaroslavovi Petržľanovi z Bingule, ktorý bol členom výboru, ale aj účastníkom tohto podujatia. Na zasadnutí okrem iného bola informácia o priebehu 20. ročníka a podal ju doterajší predseda festivalového výboru Pavel Kukučka z Boľoviec, ktorý bol aj pri zrode festivalu. Od samého začiatku sme tento festival bol zameraný na to, aby sa mladí speváci ponúkali do spevu, do pestovania a chránenia tej slovenskej ľudovej piesne, a zvlášť v Srieme, ktorá je trochu specifická, ktorá sa odlišuje od ostatných prostredí, aj od Sriem, od Báčky, aj od Banátu.
Vždy sme boli na to hrdí, tak sme išli aj s tým, aby sme ten Sriemsky festival založili spolu s Jurajom Kubečkom, Mirom Papom, Jankom Záborským, Vládkom Miksádom, Beredím z Erdevíka, ak som niekoho aj zabudol, ale boli z každého prostredia, vždy sme mali takých, ktorí k tomu rozumeli, ktorí chápali, o čo ide a pomohli, aby sa festival začal. Festival trval prvých 10 rokov pod taktovkou Juraja Kubečku. Odtedy som predsedom festivalového výboru bol ja. Podotkol, že sa 20. ročník uskutočnil v roku 2019 a mal revuálny ráz. Z toho, že sme ostatné dva ročníky, 18. 19. mali málo spevákov, tak sme predsa urobili ten revuálny, aby sa to uskutočnilo. Potom sme mali COVID, mali sme jeden rok pauzu, či alebo niekto sa zorganizuje. Na konci sme tohto roku sa zhodli, že vymeníme pravidla, aby ten festival mal viac tých účinkujúcich a vidím, že sa o týždeň budeme všetci tešiť z výkonov našich spevákov, aj mladších, aj tých trochu starších podľa nových pravidiel. Zdenko Uhely, predseda organizačného výboru, povedal, že sa tohto roku na festivale zúčastnia 18 speváci z 8 prostredí v dvoch vekových kategóriách. V mladšej od 15 po 21 rokov a v staršej, teda starší než 21 rokov. Práve táto zmena pravidiel festivalu prispela k peknému počtu účastníkov, konštatoval Miroslav Pap starší, ktorý bude aj naďalej vykonávať funkciu tajomníka. No už vidíme dnes, že sa prihlásilo 18 spevákov, že predsa má budúcnosť rozospievaný Sriem. Myslím, že je dobré, že sme to... Bolo to povedané mladých spevákov svojho času, lebo naozaj bolo deti oveľa viac, ako čo ich je teraz. Viac sa venovali spevu, ako čo sa teraz venujú. Tak bolo na čase niečo meniť. Vymenili sme to na tento spôsob, že sme urobili dve kategórie. A už vidíte aj sami, mladších spevákov je 9, starších spevákov je 9. Znamená, že keby len bolo mladých spevákov, nemali by sme dostatočný počet. Lebo plán zo začiatku bol, že asi 15 spevákov bude prihlásené každého roku. Keď bolo prvých 10, bolo vždy to číslo vyplnené. Ale posledné 2 roky len 6 spevákov, to naozaj hľadalo, aby sa niečo menilo v pravidlách. Za nového predsedu festivalového výboru väčšinou hlasov bol zvolený Žeľko Čapeľa z Dobanoviec. V prvom rade by som sa poďakoval za tento hold, ktorý mi je pričinený, lebo tohto roku som aj oslavil 50. narodenie a 40 rokov aktívnej činnosti spolku a 20 rokov na také funkcii. Tak aj prakticky 20 rokov som zapojený do samého festivalu, lebo od samej tej aktivity, reorganizácie spolku aj Dobanovce sú účinkujúci. Dúfam, že ako tohto roku, že už máme viac spevákov, že to v tom počte a možno by aj väčšom bude pokračovať. V komunikácii som aj prakticky som zapojený skoro do každého spolku v Srieme, tak budem sa snažiť organizovať čo viac mladších, ale aj tých starších prilákať, že by čo viac zachovali tú našu slovenskú pieseň. A neviem, ako predseda budem sa snažiť učinkovať aj na inakší spôsob, čiže zabezpečovať aj prostriedky, aj financie, všetko, čo bude potrebné prakticky. Budem koordinovať aj s Pazovským spolkom, ale aj s iným spolkami, aj s iným osadami. Zároveň sa konala aj generálna skúška spevákov s ľudovým orchestrom pod vedením Mária Mitnávera, ktorý bude spevákov sprevádzať na 21. festivale Rozospievaný Sriem. Po dlhšom čase v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove uskutočnil sa literárny večierok a na tom bola predstavená tvorba našej spoluobčianky a profesorky slovenčiny Kataríny Hricovej. Pozrime si, ako tam bolo v následovnom príspevku.
V predvečer menín Kataríny sa v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka konal zaujímavý literárny večierok venovaný práve jednej Kataríne Hricovej. Je to známa staropazovská poetka, profesorka, ktorá dlhé roky na tejto základnej škole aj učila. Naša kolegyňa, dlhoročná spolupracovníčka, aj mojich kolegov, aj moja, aj učiteľka týmto žiakom, ktorí sú tu aspoň niektorí za mnou, im bola profesorkou, ktorá vydala svoju piatu knihu, chystá šiestu, ja som už myslel, že bude siedma, osma i tak ďalej. A kde ona môže, myslím, ona môže, predstavovala ona už tie knihy, svoju tvorbu aj skorej, aj na iných miestach, ale ja si myslím, že u nás sa to na 100% musí uskutočniť. Takže preto sme ju pozvali. Mňa teší, že súhlasila s tým a ďakujeme aj Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny, lebo sme my ako škola písali projekt na tento literárny večierok, na toto predstavenie tvorby, na toto stretnutie so spisovateľkou, s našou kolegyňou. Takže ďakujem Národnostnej rade, že nám tento projekt schválila, aj že ho dnes budeme môcť uskutočniť. Literárny večierok sa niesol pod názvom Terapia poéziou a boli tu predstavené všetky autorkyne zbierky, zatiaľ ich je 5. Mám tu všetky. Sice na sklade je len táto najnovšia, z týchto mám moje osobné exempláre, 5 básnických zbierok. S tým, že ešte stále som aktívna, píšem, takže chystám aj... Takže možno bude aj 6. 7. Tento večírok sa nesie pod názvom, ak sa nemýlim, Terapia poéziou. Čo to vo vás vyvoláva? Čo by ste nám na tú tému povedali? Terapia poéziou a Katarína Hricová. Síce prvá moja básnická zbierka sa menovala Terapia a to mi tak prišlo, keď sme uvažovali, rozmýšľali o tomto večierku, že vlastne, keďže je najviac moje tvorby vlastne poézia, ktorú predstavím aj ja, aj žiaci, základnej a strednej školy, tak je to proste terapia poéziou pre milovníkov poézie, proste to tak vidím, že tá poézia, písanie, aspoň keď ide o mňa, má aj ten terapeutický význam, charakter. V publiku sedeli žiaci základnej a strednej školy, ktorým sa okrem Kataríny Hricovej prihovoril aj novinár Martin Prebudila. Katka Hricová náhodou rásla a odrasla na mojej ulici, tak štvrtý dom ďalej, 7 rokov mladšia a chodila, behala ešte ako vyššie ročníky základnej školy, potom ako stredoškoláčka ko mne na kávu, na písala už vtedy básne do rozletov, do vzletu, neskôršie aj do nového života a po skončení strednej školy, ktorá nebola jej odbor, to bola obchodnícka stredná škola, zapísala sa na katedru slovenčiny v Novom Sade, študovala, doštudovala a tam tedy koncom 80. rokov vznikla aj jej prvá básnická zbierka. Odtedy, toto je už piata básnická zbierka, teším sa, že som aj pri tejto príležitosti recenzentom, odporúčovateľom na jej vydanie a verím, že do budúcna bude ešte niekoľko zbierok, ktorými celkový jej opus bude znamenať jeden moderný prístup a vývin našej slovenskej dolnohospodárskej literatúry. Medzi hosťami bol aj vydavateľ Vladimír Valentík zo Slovenského vydavateľského centra z Báčskeho Petrovca. Aj on sa s Katarínou Hricovou osobne pozná, dokonca si presne spomína, že sa prvýkrát stretli 16. septembra 1989 na Brankovom kole. Na tom Brankovom kole sme vystúpili, totiž ja som to moderoval a Martin Prebudila mal tedy už dve zbierky básni, Jano Salčák jednu. Laco Čáni ešte ani neuverejňoval verše
ale ho všetci poznali ako pesničkára po dobrých textoch tých piesní. A bola tu aj mladá poetka zo Starej Pazovy, Katarína Hricová. Jediná dáma medzi nami, najmladšia, ktorá hovorila svoje verše prvýkrát, ktoré vyznievali nejak inak ako verše jej vrstovníčiek, ktoré uverejňovali vtedy, tuším, Vo vzlete, O láske. Katka písala o láske, tak to bola iná láska. Inak pochopená, inak precítená, celkom teda jeden nový a originálny prístup. Videlo sa, že zapadá do tejto skupiny slovenských básnikov z Jugoslávie, vtedy zo Srbska, teda zo skupiny Vojvodin, ktorá zapadá do literatúry vojvodinských Slovákov a ktorá bola svojrázne inšpirovaná americkou bitnickou poéziou. Teda bol tam určitý si revolt, bol tam osamelosť, bol tam vzdor, bol tam neporozumenie. Teda všetky tie charakteristiky, ktoré boli prítomné v poézii a vôbec v literatúre na sklonku minulého milénia a storočia. Ako na večierku optimisticky povedala Katarína Hricová, aj aktuálne píše a veršov má dosť, preto sa milovníci poézie môžu čoskoro tešiť na jej ďalšiu v poradí šiestu zbierku. Tetu Katku Forgáčovú pozná väčšina Pazovčanov. Ona vyše 30 rokov sa zaoberala pestovaním a predávala kvety a veľmi rada o tom aj rozpráva. Ja som počula, že ste veľa, veľa rokov chodili predávať kvety, tak keby ste nám o tom porozprávali, že aké to boli kvety, kde ste ich chodili predávať, ako, neviem, či to bolo niekde na pľaci, na trhu, ako ste sa tam dopravovali, lebo auta vtedy asi neboli, ako sa to. Niečo nám o tých kvetoch porozprávajte. Keď sme senka prišli v 62. roku, januára 8., keď prešli sviatky, čakal manžel, akým príde z terénu, aj tak, že by nebolo bez ich odchodu, senka sme my prišli. No. A tu som mala cez zahradu tetku, mamičkinu sestru, ktorá sa dievala tulipáni, čo sa po srbsky povie lali, a predávala také žene, čo nosila do Belehradu. A ona mi vraví, vieš, ja som dosiaľ dávala Anky Hricovej, ale teraz ak chceš, tebe dám, predám mi to. A ja som ako dievko vedela do Belehradu na zelený venac chodiť na pľac. Ak som chcela voľačo, aby sa mi kúpilo, tak som si aj tá išla do Belehradu kadečo predať. A ako ste tam išli? Autobusom alebo ako? Vozom. Na voz a stanica je na kraj Pazove. A oproti nás, Zuza Kubečková a ja, a po nás zaviezol na stanicu kočom, aj tie veci. A potom čak voz, keď prišiel do Belehradu, ruksák na chrbát, aj tačne cegere do rukov a zelený venac ide sa aj tak dobre u cezenú ulicu. Ale dobre, bola som hádam aj vyčná do robotov, aj dosť aj tak ako a močná. A potom kvety sa popredalo sa? A potom tie kvety, to som už vedela chodiť čak, no tak som tačla s týma kvetami. Dobre, ale mala som ja apovú sesternicu, po dvoch rokov ona mne vraví, nasadci ty iz vody za semiačka a budeš chodiť so mňou do Belehradu semiačka. Tak som aj to. Naozaj, ja som školy nemala, aby som sa bola zamestnala ako školená, ale som veľmi bola bystrá, vyrábela som na veľa spôsobov dináre. A aj sme sa z toho tak ako zmohli, ako by som inak povedala. A koľko rokov ste sa tými kvetmi zaoberali? Doskora.
Pre 5 rokov som ešte oberala narcise a už potom poza toho som viac dní. Ale dotedy, čo som ja tam poznávala ľudí, ktorí odo mňa brali, je to tam veľa hrať aj dneska. Čo si myslí prvo kúpiť, aby mal čo predávať. Uh-huh. A na zelenom venci to až tak nebolo, ale Kalenič pijac je taký kvantársky pijac, sa to vraví. No, potom som ja prešla na ten Kalenič pijac, tak tam mám, už ani vo mne chodí Žíko, aj keď ak je mená, už aj čo to sa nepočujeme, nerozprávame, Rávka z Belehradu chodí do Indii, celý týždeň je na pliaci indijskom s kvetami. Keď ju zavolám na telefón, ona vie po hlase, že som to ja. A z doktorka, kde som predala tie narcisy? Bože, Zlapova. Zlapova ľudia s narcisami chodia, aj každú jar tam sa stretáme rokami. To sme ako rodina. Ale ja už potom vidím, že roke svoje robia, ja by som predala cibuľke. A oni také nemajú, ako ja čo mám, tak chcú odo mňa tie cibuľke. Vy ste neverili, keľké kily som ja to poposílala brzou poštou do Lapova. Takže na Vianoce ma volá, aby mi zagratulovala Vianoce naše. Srbské sa o pár, čak 13 dní, čak 13 je rozdiel. Tak, tak. No. Ale ako si začala s týma tulipánami, to porozprávaj. No, tak som začala s tou podľa tetky a potom mi oni dali cibuľke. Ale časom svojim, keď prišli do poľoprivrednej apatieky holandskie, ja som medzi prvýma hadám si to kúpila za jednu hriadku. A to sa mi veľmi pozdávalo, že je to dobre. Potom som veľa viac v Belehrade, tej Balkánskej ulici bola poľoprivredná, muž chodil do Belehradu na prácu. Tak vo najdúci, ako to tam svrátil, kúpil. A to som si rozmnožovala rokami. Rokami som rozmnožovala každú cibuľku. Bola to veľmi namáhavá práca, ale sa mi neťažilo, lebo sa aj oplatilo. Mm. Môžem tak povedať. Takže vy ste mali stále doma veľa kvetov. Ako si vy spomínate na to kvetové obdobie? No, moja záľuba sú aj dnes kvety, práve preto, že som v kvetinovej záhrade vyrastala. U nás bola takmer celá záhrada vysadená tulipánmi. To boli tulipány, ktoré voňajú aj chlpaté, aj všetkých možných farieb. To sa potom na jar bola taká kampaň, že mama veľmi málo tedy aj spávala. Do pozde večer sa... Keď sa tie tulipány zavrú, kvety, lebo oni sú na slnku otvorené, teda pred večerom sa strihali, rezali vlastne a potom sa balilo po 5 alebo po 10. To som jej aj pomáhala, aby sa viazali a potom do vody kládla, potom stávala o 2. alebo o 3. aby o 4. išla na vlak, na autobus, už potom pozdejšie do krabicov to veľkých dávala. Pomáhal jej aj otec, aby sa to vyviezlo, odviezol ju k stanici. A potom tam Belehrade niekedy si aj taxík musela zobrať, ak mala veľa. Neboli to len tulipány, potom pozdejšie boli aj narcisy, aj orgován, aj... Možno gladioli. Gladioli boli, ale menej, to už bolo letné. Ale tento hyacint, aj tak... Hlavne to. Ďurdica, konvalinka. Konvalinka. Takže ja som vyrastala v kvetoch. Aj u nás na stole vždy bolo natrhané kvety. Kytička aké kedy, kytička, áno. Čo moje deti, hoci dcera tiež vyrastala, nevštepilo sa jej. To nejak to deti dnes inak vnímajú. Miešal proste. A dnes, keď ideme na nejakú aj výstavu, že... kvetov, alebo keď sme na nejakom výlete,
tak už vie. Aj on, že čo je áno, čo. Čo je čo, aj čo by sme si mohli vynoviť do záhrade, aj tak. Teta Katka, ešte ma zaujíma dnes, ako žijete. Čo robíte počas dňa? Čo vás tak naplní radosťou? Čo rada robíte? Vidím tu aj na stenách nejaké krásne obrazy, to ste vraj vyšívali vy. Som. Vyšívala som veľmi veľa. A keď prišlo, že sa môžu šémy kúpiť z Nemecka, náš svet bol tam veľa. Moja Anna chcela také Villerovie. No tak. A ona nemohla, aj ešte tedy študovala. A ona bola varedný študent, tak ju už volali aj na zámenu, keď išla kera na materskvo. Takže do školy aj nemyslela tať na fakultu. A o vyšívaní ani inak nevravím, ako o vyšívaní, aké chodí do robote. Tak som sa dala ja do toho potom. No a veľmi mi to odpadalo. Ona len pozerala, keľko som napredovala. Ubudala robota. No, naozaj. Ja. Takže tak. No. A dnes ako žijete? Čo rada dnes robíte? Čo vás tak naplní radosťou? Veľa čítam. A tu sedím, hľadievam Nový Sad o 5 do 6 večer. A myšlienkové rozum stále rozmýšľa. Tak si takto vysvetľujem, že mi je tak dobre, že mi už lepšie nemôže byť. Krásne. Naozaj. Naozaj. A ďakujem so svojou starosťou. Ďakujem milému Pánu Bohu, ako som detstvo prevádzala dosť tak napäto, ťažko, plní robote. Mama moja bola veľmi, veľmi robotná. Narozkazovala mne ešte na spaní, keď ta šli do poľa a tak. A koľko máte pravnúkov, pravnúčiek spolu? Mám pravnúkov tri sa osobičak, dvaja sa dievčence a jeden je chlapec. Aj majú mať teraz Mirko ako štvrtvo. Takže už štyri budete mať. Bude, Bože. A jeden má práve dnes narodeniny. Ja, všetko najstarší. Ešte vás sa opýtam na záver, že ako sa vám žije? Ja som počula, že ste sa nedávno presťahovali z iného miesta tu, aby ste boli bližšie pri mame. Ako sa vám žije takto v takej spoločnej domácnosti? No teší ma, že som sa presťahovala. Aj tiež mame vraví, mama, to len Pán Boh zariadil, aby som sa ja tebe na nejaký spôsob aspoň kus odvďačila za to, čo si sa ty mne venovala, aby som sa ja tebe teraz, keď som... Myslím, že je aj mame lepšie, keď som ja tu, ako keď bola dcéra, aj ona sa venovala mame, ale veľa menej, preci ona do práce a ja som na dôchodku s manželom tiež, takže my sme tu teraz na menšom, ako čo sme boli skorej, to sme si vymenili s dcérou domy, takže spokojná som. Krásne. A teta Katka, vám by som na záver dala slovo. Vy ste zrelá, múdra, skúsenosti máte veľké. Tak čo by ste tak na záver našim poslucháčom, našim divákom, čo by ste im tak chceli povedať, nejaký taký pozdrav alebo nejaký odkaz, poruka na záver? Veľmi ma bolí, chodím do chrámu, že sa tam veľmi prázdnia mesta. A tak som si rozhodovala, že nábožnosť a národnosť sa sestri. A tak, bratia a sestry, keď je to tak poviedanvo, tak vás vyzývam, keď zvoní do chrámu, aby ste si pomysleli, že to aj vás zvoní volajú. Aby ste poplnili tam tie mesta, čo sa vyprázdnili. Lebo ja chodím od mojej mladí a veľmi veľa ľudí stade pomrelo, ktorý hninto. A je to, ktorý deti nasledujú ich miesto, ale veľa je to, čo deti nemajú záujem. A tak to môžem povedať. Ak má kto naslediť majetok po rodičach, tak nasledí aj mesto chráme. Lebo chceli mi to, lebo nie,
keď smrť príde, tedy je koniec všetkému. A všetci sa budeme myslieť postaviť pred Pána. A keď máme vieru v ten záhrobný život, tak prídite do chrámu, lebo viera je skrze počutvo slovo a počutvo slovo skrze kazateľa. A kazateľ je všetký šťastný, keď má plný chrám, a to pokonie časy ani nebýva. Lemak máme voľakú slávnosť, že prídu aj z druhých zborov, a tedy je taký plný chrám, aký býval, keď som ja bola v mladých časách. Prvou adventnou nedeľou sa začína nový cirkevný rok a adventné obdobie. Slovo advent pochádza z latinského adventus a znamená príchod. Symbolom sú sviece, ktoré sa zapaľujú počas štyroch adventných nediel. Postupne sa do Vianoc zapaľuje jedna sviečka, za druhou každý adventný týždeň. Ako si pripraviť adventný venček? O tom hovoríme práve teraz. Adventný veniec je kresťanská vianočná dekorácia, na ktorej sú pripevnené spravidla 4 sviečky, symbolizujúce adventné nedele, ktoré postupne zapaľujeme až do štedrého dňa. Bez toho sa v poslednú dobu nezaobídu ani domácnosti v našom prostredí. Skôr neboli tak populárne ako teraz, ale teraz baš sa ľudia, čo sa toho týka, aj voľakých ikebánov len zenov ako tak sviečko, aj venčok je za vráta, aj tieto takto kazo 4 sviečke, baš to populárne, to si ľudia zoberú. Aj to im tak trvá, tak je krásne a robia sa tak v tých rôznych farbách, červeno, zlatovo, bielo, strieborno, a ešte v rôznych farbách sa kombinuje s voľakými inými farbami. My ešte nakúkneme aj tam a teraz mi povedz, aký je proces výroby adventného venca? Sú nejaké pravidlá, čoho sa musíme dodržiavať? Čo potrebujeme? Pravidlá by mali byť, aby bol vom okrúhly, aby bolo 4 sviečky, aby bol okrúhly, že symbolizuje, že ten veniec nemá ani počiatok, ani kraj, a to je vernosť Večnosť, tak. Každá sviečka voľa čo znamená, napríklad jedna sviečka by mala znamenať lásku, jedna nádu, jedna radosť a vieru, tak. Každá sviečka má voľako znamenia. Takže vravím vám, tie sa pália, znači 3. decembra počína prvá a 24. sa zakončuje s tou poslednou. Zákazníci majú veľký záujem o adventné venčeky, ktoré si už oveľa skôr objednávali. Vlasta Balážová z kvetinárstva Sympatia nám vysvetlila postup aranžovania a ako si zosúladiť farby. S červenými najradšej odporúčaš? S červenými obično ide voľačo na zlatovo alebo na bielo. Tak sa voľačo kombinuje, ako čo máte aj túto katanier, nám je zlatový. Máme červenie tieto ako kuglice a máme bielý takto ako sňah, troška prach posypeme a máme tieto prírodné pomoranžeky, ktoré sami sušíme. Máme troška cimet, máme tieto ako šišárke, to je uglavnom všetko takto prírodné. A robia sa, ešte nak poviem, toto je teraz z tej ako veštačke jedličky, a robíme aj z týchto prírodzených týchto jedličkov, ale to skôr tam pred nový rok, aby to neodpadala tá jedlička, aby sa nesušila aj tak zbog toho. Koľko času potrebné pre výrobu takéhoto venca? Môže byť voľakých 15-20 minútov, tak od prvlíky. To pre vás, ktorý viete? Tak, áno, tak. A dokončíme ho ešte? Čo teraz ešte dávame sem? Dáme si ešte troška tento kaku, túto voľakú suchú trávu. Pa s týma to ako s touto troška žicou ho zachytíme z tejto strane. Teraz poplňávame každý ten ako prostor, čo nám je ešte prázdny. Môžeme dodať si troška ako sňah tahtoka. Troška posypeme, aby to symbolizovalo troška aj snehu, lebo ho nemáme teraz. A to tak pekne vypadá. Ja som prvo položila dovka troška sundier, na sundier som položila troška, položila som tieto sviečky a posle počnem ozdobovať okolo.
Počnem snimati rvoznimi ako guljkami. Menšimi? Pa menšimi prvo. Već je od horka položim, jer je sami taga bi mi nje zaujalo velja prijestora, a bi su mala za tjetoka druhije položić. To nejako pripevnjime, zalepime, alebo drvoti použijeme? To se robi s pištoljom, jer je silikonski. Otopuje tu plastiku, a s tim se lijepi. Venček je okrugli, avšak aranžeri si dovolija slobodu kreativiti, a tak sam možeme stretnuć s različnimi tvarmi adventnih ozdob. Dovoljene je použić kombinaciju umelih a prirodzenih materijalov, klasicki novoročnih, ako aj sučesnih, ako su, na priklad, lesknuce sa kveti. Mame to tak, evo, ako je tu, na priklad, tonto venčoku, mame guljki, kjer je sa tejtoka ako staklenej vazi, tu je to tjetoka kveti, kjer je sa tentoka svilenje, a je to tu aj prirodzene veci, to tjetoka ako šišarke, to tak peknje vizera. Naprikad, ako aj tento tutoka čo mame s tjetoka štiri sviječki, nije misli bić okrugli, obično iđe okrugli, ali naprikad tentoka je tak ako podluhovasti. Vidite, i to je pekne. Ake farbi najviac žiadajú si zákazníci? Pa obično hľadajú bielo, červeno aj zlatovo. Tentoka je isto tak krásny, že evo, napríklad na tejto kako dasky ide ten okrúhly, tak tiež je adventný, má 4 sviečky a tu máme oľakých tak ako chlapcov s týmito oľakými pamukami, cimetom a kugličkami, tak tiež za advent. S kolegyniami si dobre rozumie a často jedna druhej poradia, či navrhnú ideu pri ozdobovaní. Tu sme dostali aj my. Vlasta nám poradila, že sa v každej záhrade nájde nejaká zelená vetvička. Ozdoby sa ponúkajú v predajniach, ale ich určite máme aj doma a k tomu ešte potrebujeme 4 sviečky. Každý venček bude pekný, ak do neho vsunieme aj lásku a budeme mať radosť z nadchádzajúcich sviatkov. Advent v tomto roku má ako vždy 4 adventné nedele, ale len 3 týždne, lebo 4. adventná nedeľa je zároveň aj štedrý deň. Je to najkračší adventný čas, aký môžeme mať. V 2. adventnú nedeľu, čiže 10. decembra, v Staropazovskom kostole odznie ekumenický humanitárny koncert a na tom vystúpia zbory z pravoslávnej, katolíckej a evanjelickej cirkvi. Okrem Pazovskej tílie programu sa zúčastní aj cirkevný zbor z Boľoviec a 17. decembra je naplánovaný vianočný bazar. A zbor Tília mal svoj koncert v poslednú nedeľu cirkevného roka, a to na Pazovskej fare. Na tom okrem iných odzneli zhudobnené básne Kataríny Verešovej a Miroslava Macháča, vďaka dirigentke Anne Ďurdevičovej. Posledná novembrová nedeľa bola zároveň poslednou nedeľou cirkevného roka, kedy si pripomíname nedeľu večnosti a spomienku na zosnulých. V ten deň sa na novej evanjelickej fare stretli početní cirkevníci, spevácky zbor Tília a rodina nedávno zosnulého Jána Filipa. Tak sme si uctili vlastne pamiatku na nedávno zomretého nášho cirkevného hodnostára Jána Filipa, ktorý bol v našom cirkevnom zbore, ale aj na úrovni celocirkvi v mnohých funkciách. Ale nie len na neho, ale aj vôbec sme rozmýšľali na ostatných, ktorých máme srdci, ktorých milujeme. A tento večírok vlastne inicioval chor Tília pod vedením pani dirigentky Anny Ďurdevičovej. Boli zhudobnené ňou dve
básne, jedna od Miroslava Macháča a druhá od Kataríny Verešovej. Katarína Verešová tiež prečítala asi prvú báseň medzi Slovákmi v Srbsku, ktorá bola vlastne napísaná Štefanom Lisim k meninám tomu Eliášovi Bonovi, ktorý vlastne priviedol a zorganizoval príchod Slovákov sem do Starej Pazovy. Okrem toho boli ešte výstupy chóru, krátky príhovor o spolupráci medzi chórom Tília a cirkevným zborom a prihovorili sa potom aj členovia rodiny pána Filipa, jeho priateľka Erka Jašová. A verím, že sme pekne pokriali pri peknom slove a pri peknej hudbe. Keď sme pri tej básni, ktorá bola venovaná Eliášovi Bonovi, vy ste v rámci programu spomenuli s tým menom Eliáš Bon dve zaujímavosti. Ktoré to boli? No, asi jedna je tá, že vlastne nás to spája ten Eliáš, alebo po srbsky Ilija, aj s bratským srbským národom, lebo kostol najstarší srbský v našej Starej Pazove je venovaný tiež Eliášovi a zdá sa nám, že to nejak súvisí, lebo Slováci prišli, ako čítame v dejinách, na pustatinu a priviedol ich vlastne tento Eliáš Bon. A ako to, že práve kostol svätého Iliu je tu prítomný, ten pravoslávny, myslíme si, že to nejak súvisí jedno s druhým. To som tak nejak spomenul. A druhá vec je, že aj dodnes rodina Bonova má takú starostlivosť o dvere na našom kostole, na našom chráme. Myslím, že v dejinách sme čítali, že prihotovili aj tie drevené dvere a ďalej sa starali o nich. A to je taká symbolika, že ako ten Bon minulosti priviedol ako Slovákov do Starej Pazovy a tak otvoril dvere, aby sme sa tu nasťahovali, tak vlastne tá symbolika kostolných dvier je tiež prítomná. Ako pán farár povedal, pripomenuli si aj zosnulých, medzi inými aj Jána Filipa, ktorý bol dozorcom cirkevného zboru, synodálnym presbyterom, pokladníkom či pohrebným kantorom a do večnosti odišiel len nedávno 18. novembra. S láskou na ňo spomína blízka rodina, aj partnerka Erka. Ako vy na ňo budete spomínať? Veľmi, veľmi, lebo sme mi odriasli do vena. Potom, keď môj zomrel, oni mňa nenahali, jeho manželka aj o mňa nenahali. On mi bol voľaký. Jeho ujak boli mojej mame. Jeho deda boli mojej mame ujak, tak sme mi tu boli voľaká rodina, to sa voľakedy uznávalo. No, tak sme mi od malička riasli do vena, aj ďakujem Hospodinu, že nás dodržal doteraz tak do vena. Aj tak tichosti sme mi žili, tu nebolo ani väčší tom na mňa, ani on, ani ja na ňo, ani to ticho. Sme si spievali, modlili a čítali. To sme veľa robili. Boli sme vo vinohradách veľa. Celý rok, od jary do jeseň. Teta Erka sa počas programu tiež prihovorila a povedala, že to, čo vie ona, to nevie medzi nami už nikto. Ako ste to mysleli? Čo to viete také? Pesničke Stranu Sivsa. To sa teraz nespieva. To sa pesničke veľmi krásne a ja to pamätím od detinstva. Ja som ešte s rodičom, už mamou len chodila do kostola od malička. Jeden čas, kým deti dorastali, som neišla, ale potom som nastavila. Veľa, veľa rokov chodím. Od mladia až po teraz, kým som neochorela, kým som nestratila byt. A to bolo voľa kedy schádzania v domách. Starí sa schádzali a ja som tam hneď to všetko naučila. Čo aj keď pán farár Andrášik prišli a keď nás učili voľakú novú pesničku, ja som hneď prvá vedela, čo načím spievať. Ak som nevedela, večer som si spievala, jaj, toto neišlo dobre, ja ráno navolám pán farár. Jenom mi nešlo dobre. A hneď mi povedali, už som ja na posedení, alebo na večierku, už som ja tú pesničku započínala.
A ste povedali, že máte 89 rokov. 9. Ako? 89. Tak, 89. Áno. Čo, ako my všetci máme žiť, aby sme sa takého veku dožili? Čo, ako ste vyžili? Čo, čomu vďačíte za taký vek? Hospodí ma držia, hádam. Ja sa veľa aj modlím, Boha sa bojím a robote veľa. Som robila od malička, ostali sme siroty. Až do teraz ja som ešte celý rok robila vo vinohradách s pána Filipom, doktorovým otcom. My sme dvaja ten vinohrad obrobili. Na večierku sa v rámci programu prihovorila aj archivárka a publicistka Katarína Verešová, ktorá si vypočula zhudobnenú báseň Rovina a báseň sama napísala v 70. rokoch. Teraz ju zhudobnila dirigentka Anna Ďurdevičová. Ja som nikdy, absolútne nikdy som nespomínala, že som písala poéziu. To bolo kedy dávno. Ešte kým som chodievala na gymnázium. A Janko Čemerský povedal Ane Ďurdevičovej, že on jednu moju báseň zhudobnil a tá báseň bola na voľakej súťaži v Subotici. Takže tak aj potom ona mňa to oslovila. Našťastie, že sa to mala zachované. A proste táto rovina ma oslovila aj teraz po toľkých rokoch, teda koľko som si všimla, bola som napísala v roku 1976. A na druháčka som bola vtedy, áno, druháčka na gymnáziu. Takže potom som vlastne zistila, že má nejaký podklad, aj má odkaz. A to, čo je dôležité, že je veršované. Lebo ja som nepísala vo veršoch a táto bola veršovaná, tak dobre. A aký je to pocit po toľkých rokoch počuť svoju báseň ešte aj v hudobnej podobe? Ako ste sa cítili počas toho, ako Týlia spievala? Oduševnená som. Lebo mi aj spomínali, keď chodili na cvičiť však. Vraj stále mi je v ušiach tá báseň, tá pieseň, tá melódia. Ja si myslím, že sa bude spievať aj ďalej. Aspoň taká je spevavá, čo by sa povedalo. Dosť príjemne aj, že má nejaký odkaz, týka sa nás, našej roviny, našich predkov a tak ďalej. Večierok končil modlitbou a prísľubom, že sa všetci takto svorne stretnú aj na decembrovom ekumenickom koncerte, aj na Vianočnom bazári. V prípade, že nás sledujete práve teraz premiérne v túto prvú adventnú nedeľu, zároveň vás pozývame, aby ste o 19. hodine zavítali do divadelnej sály v Starej Pazove, kde sa práve vtedy začne 21. ročník festivalu Rozospievaný Sriem. A ako na tom bolo, o tom už pripravíme príspevok pre nasledovnú nedeľu v relácii s vami a pre vás. Samozrejme, že budeme sledovať aj ostatné udalosti a aktuality v našom prostredí a v takej predslávnostnej, predvianočnej atmosfére pripravíme nové obsahy aj pre tú druhú adventnú nedeľu. Želáme vám príjemné prežitie dnešnej nedeľe, pekný následovný pracovný týždeň a všetko dobré do následovnej nedeľe. Dovidenia.